Bratia a sestry, budeme sláviť 31. nedeľu v cezročnom období. Vypočujeme si Evanjelium podľa Matúša, 23. kapitola, 1. až 12. verš. Vtedy Ježiš povedal zástupom i svojim učeníkom: Zákonníci a farizei zasadli na Mojžišovú stolicu. Preto robte a zachovávajte všetko, čo vám povedia, ale podľa ich skutkov nerobte, lebo hovoria a nekonajú. Viažu ťažké, až neúnosné bremená a kladú ich ľuďom na plecia, ale sami ich nechcú ani prstom pohnúť. Všetko, čo robia, konajú iba preto, aby ich ľudia videli. Rozširujú si modlitebné remienky a zväčšujú strapce na šatách. Radi majú popredné miesta na hostinách, prvé stolice v synagógach, pozdravy na uliciach a keď ich ľudia oslovujú rabi. Vy sa nedávajte volať rabi, lebo len jeden je váš učiteľ, vy všetci ste bratia. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi, lebo len jeden je váš otec, ten nebeský. Ani sa nedávajte volať učiteľmi, lebo len jediný je váš učiteľ, Kristus. Kto je medzi vami najväčší, bude vašim služobníkom. Kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povýšený. Nachádzame sa v úvode 23. kapitoly Matúšovho Evanjelia. V tejto kapitole Ježiš veľmi tvrdým spôsobom a tvrdou rečou vystupuje proti farizejom a zákonníkom. Poznáme tých 7 beda, ktoré zaznie v tejto kapitole. Beda vám, zákonníci a farizeji, pokrytci. Prečo Ježiš rozpráva takto tvrdo o tejto skupine, o týchto skupinách, náboženských skupinách prítomných v Izraeli? Naozaj zákonníci a farizeji boli takými zlými ľuďmi? Poďme sa teda najskôr pozrieť na to, kto to boli zákonníci. Zákonníci boli vzdelaní ľudia, ktorí študovali Tóru a predovšetkým robili výklad tejto Tóry, týchto Božích zákonov pre jednoduchý ľud. Keď vznikla nejaká sporná situácia, ľudia prichádzali za zákonníkmi, aby skrze nich v Tóre, v Božom zákone, našli odpoveď, našli riešenie pre tú svoju konkrétnu situáciu. Váha a dôležitosť zákonníkov vzrástli predovšetkým počas babylonského zajatia. Keď v roku 586 pred Kristom král Nabuchodonozor dobil Jeruzalém a zničil chrám, zvyšok obyvateľstva odvliekol do zajatia. Samozrejme, že Židia si so sebou chrám nezobrali, bol zničený a ani v tomto zajatí v Babylone si žiaden chrám nepostavili. Čiže úloha kňazov a ich postavenie v spoločnosti sa stalo v podstate bezvýznamným, pretože sa nekonali žiadne obety, nebol chrám, nekonal sa žiaden kult, žiadna liturgia, žiadne bohoslúžby, čiže ten význam kňazov bol naozaj veľmi maličký v spoločnosti, takmer žiadny. Oveľa väčšiu váhu však získali zákonníci, pretože to, čo si Židia so sebou do zajatia zobrali, bola Tóra, bol zákon. Zákonníci študovali Tóru, zhromažďovali ľud okolo seba, aby im zákon vysvetľovali, aby im tento zákon sprostredkovali, čiže určité pravidlá, podľa ktorých si majú usporiadať svoj život. Preto napríklad v Babylone vznikla prvá synagóga ako miesto zhromažďovania sa okolo zákonníkov, kde ľud počúval Tóru, počúval učenie zákonníkov, kde zákonníci okrem iného pripomínali Židom aj ich vlastné dejiny, predovšetkým to, ako sa Boh o nich už neraz postaral, zvlášť v ťažkých časoch. A práve v tejto chvíli Židia v babylonskom zajatí prežívali opäť veľmi ťažké obdobie svojich dejín a svojej histórie. Ak sa teraz vrátime do čias Pána Ježiša, musíme povedať, že zákonníci v jeho dobe naozaj požívali obrovskú autoritu a rešpekt medzi ľudom a ľudia ich učenie považovali doslova za neomylné. To boli zákonníci. Potom sú tu farizeji. Ich život je nám veľmi dobre známy. Napríklad v epizóde, kde sa do chrámu prichádzajú modliť dvaja ľudia. Jeden bol farizej, druhý bol mytnik. Pán Ježiš v tejto epizóde
nám veľmi plasticky vykresluje spôsob života farizejov, ktorí veľmi úzkostlivým až škrupulóznym spôsobom zachovávali do bodky, do posledného písmenka všetky predpisy, nielen zákona, ale aj všetky tie učenia, ktoré prinášali zákonníci vtedy, keď zákon vykladali a učili ľud, ako majú žiť podľa tohto Božieho zákona. Avšak farizeji na jednej strane dodržiavali zákon, to je pravda, ale na druhej strane pohrdali hriešnikmi. Vyvyšovali sa nad nich. Preto slovo farizej doslova znamená oddelený. Čiže tým svojím spôsobom života sa považovali za oddelených od tých obyčajných, častokrát hriešných ľudí. A tvrdili, že hriešnika Boh nevypočuje, že Boh hriešnika nemiluje. A tak ponúkali ľuďom predstavu Boha, ktorý je prísnym sudcom a nie milosrdným a milujúcim otcom. Pán Ježiš teda týmito slovami odsudzuje farizejov a zákonníkov, odsudzuje ich myslenie. Prečo Matúš tieto Ježišové tvrdé slova vložil do svojho evanjelia? Matúš píše evanjelium pre židokresťanov, čiže pre kresťanov, ktorí pochádzajú zo židovstva. Postupom času aj mnohí zákonníci a farizeji prijali kresťanskú vieru. Dali sa pokrstiť, stali sa kresťanmi, stali sa členmi jednotlivých kresťanských komunít. Ale Matúš videl, že hoci sa dali pokrstiť, neraz nie sú schopní prekonať to svoje staré zákonnícke a farizejské myslenie, kedy do týchto komunít priniesli ducha zákonníctva a farizejstva, ktorý spočíval v tom, že tá spása, tú spásu si môže človek ako si vyrobiť sám tým, že bude dodržiavať do bodky všetky predpisy zákona. To je istý druh samospasiteľnosti. Takýto človek Boha nepotrebuje, ale zamiluje sa do svojho náboženstva, do svojich náboženských skutkov, v ktorých vidí spásu. A už nepríjma spásu ako dar, ako milosť, ktorá je nám daná skrze obetu, smrť a zmŕtvychvstanie Božieho Syna Ježiša Krista. Čiže preto Matúš vložil tieto Ježišove slová do svojho evanjelia, aby sa v týchto kresťanských komunitách neurobila tá istá chyba, ktorú robili vo svojom čase farizeji a zákonníci. Zákonníci a farizeji zasadli na Mojžišovu stolicu. Keď sa v evanjeliu spomenie Mojžiš, tak sa vždy myslí na Boží zákon, ktorý nám bol daný skrze Mojžiša. Čiže farizeji a zákonníci zasadli na Mojžišovu stolicu. To znamená, že v tejto chvíli sú to oni, ktorí majú priniesť ľudu zákon, lenže stalo sa to, že zákon, Boží zákon, nahradili svojim ľudským učením. Čiže Ježiš v podstate im vyčíta to, že zamenili Boží zákon za náboženské tradície a ľudské učenie. Častokrát to, čo žiadali od ľudí, už nebolo zakotvené v Božom zákone, ale bola to súčasť ich ľudskej interpretácie zákona. Preto robte a zachovávajte všetko, čo vám povedia, ale podľa ich skutkov nerobte, lebo hovoria a nekonajú. Na prvý pohľad sa môže zdať, že tu ide o obvinenie z číreho pokrytectva, lebo hovoria a nekonajú. Dnes by sme tento postoj vyjadrili slovami, že vodu kážu a víno pijú. Avšak toto obvinenie celkom na farizejov v Ježišových časoch nesedí. Naozaj, farizeji zachovávali zákon. Nielen hovorili, ale aj konali. Naozaj až tým škrupulóznym spôsobom do poslednej bodky, veľmi úzkostlivo dbali na to, aby aj oni vo svojom vlastnom živote zachovávali predpisy zákona. Takto nám ich vykresluje aj samotné evanjelium, dokonca aj Pán Ježiš v tejto stati vymenúva, ale nespochybňuje to, čo Židia robia. Čiže skôr ako o akési obvinenie z pokrytectva, z dvojtvárnosti, Ježiš poukazuje na niečo iné. Zrejme v tejto chvíli Ježiš skôr spochybňuje zmysluplnosť mnohých predpisov, ktoré neboli súčasťou Tóry, ale iba jej ľudským výkladom. A ďalej Pán Ježiš pokračuje týmito slovami. Viažu ťažké až neúnosné bremená a kladú ich ľuďom na plecia, ale sami ich nechcú
ani prstom pohnúť. Otázka je, čo je tými bremenami, ktoré kladú na plecia ľudia, sú neúnosné tie bremená. Je pravda, že zákonníci a farizei zaťažili plecia ľudí mnohými až detailnými predpismi, napríklad ohľadom toho, ako treba zachovávať sobotu, kedy Židia museli sledovať počet svojich krokov, koľko môžu v sobotu urobiť a podobne. Napríklad aj predpisy ohľadom pôstu, ohľadom obradného rituálneho očisťovania boli veľmi detailné, bolo ich veľmi veľa. Ale na druhej strane platí, že farizei a zákonníci nielen, že by tieto bremená naložili na druhých a sami ich nechcú prstom pohnúť, ale oni sami žili podľa týchto pravidiel. Oni sami veľmi prísne zachovali sobotu a ostatné predpisy, ktoré učili. Teda otázkou je, čo sú tie bremená, ktorými oni sami nechcú ani prstom pohnúť. V kontexte už povedaného môžeme povedať, že tými bremenami je skôr akási samolúba, samospravodlivosť a samospasiteľnosť a moralizmus. Čiže je tu hriech, ktorý človek spácha. Farizei a zákonníci odsúdili aj človeka, nielen hriech, ale s hriechom odsudzujú aj človeka ako hriešnika. Naložili na neho bremeno hriechu, bremeno viny, bremeno výčitiek svedomia a zároveň učili, že takýto človek nemá u Boha žiadnu šancu. Boh nemiluje hriešnika, Boh nevypočuje hriešnika, Boh hriešnika tvrdo potrestá. Takýto je Boh, ktorého prinášajú ľuďom zákonníci a farizei. Áno, oni síce aj na seba naložili bremeno prísneho pôstu, prísnych predpisov hľadom soboty a tak ďalej, ale tieto predpisy je relatívne ľahké zachovávať, pretože človek zachovávaním týchto predpisov uverí sebe samému. Uverí tomu, aký je dokonalý, aký je zbožný, ako sa musí páčiť jeho život Bohu, keď všetko toto zachováva. A odrazu uverí tomu, že práve takýmto spôsobom života sa spasia a zachráni seba samého. A Boha už vlastne k spáse ani nepotrebuje. Čiže to bremeno, ktoré naložili na druhých, je bremeno hriechu, bremeno výčitiek, bremeno viny, bremeno Božieho trestu a odsúdenia, ale sami nechcú s tým bremenom ani prstom pohnúť, čiže nemajú záujem o hriešnika, nemajú záujem nejakým spôsobom pomôcť človeku, ktorý upadol do hriechu, aby sa znova vrátil na cestu, ktorá ho privedie k Bohu, ktorý je milostivý, milosrdný, láskavý a odpúšťajúci. Takéhoto Boha zákonníci a farizei ľuďom neponúkali, ale naložili na nich bremeno hriechu a toho, čo hriech so sebou prináša, a to je Boží trest a Božie zatratenie. Všetko, čo robia, konajú iba preto, aby ich ľudia videli. Rozširujú si modlitebné remienky a zväčšujú strapce na šatách. Radi majú popredné miesta na hostinách, prvé stolice v synagógach, pozdravy na uliciach a keď ich ľudia oslovujú rabi. Rozširujú si modlitebné remienky. Modlitebné remienky sa nazývajú tefilín, dodnes ich Židia používajú. Poznáme dva druhy modlitbových remienkov. Jeden druh sa upevňuje na hlavu, druhý druh sa upevňuje na ruku. Oba tieto druhy pozostávajú z takej čiernej škatulky, v ktorej sú vložené posvätné texty Tóry a potom s remienkou, ktorými sa upevňujú či už na hlavu alebo na ruku. Dodnes každý Žid, muž, starší ako 13 rokov, je povinný pri hranej modlitbe si nasadzovať tefilín, čiže modlitbové remienky, okrem soboty a sviatkov, vtedy sa tefilín, modlitbový remienok, nepoužíva. Najskôr sa nasadzuje modlitbový remienok na ruku, ľaváci si nasadzujú tefilín na pravú ruku, praváci si nasadzujú tefilín na ľavú ruku. Tá čierna krabička, ktorá obsahuje posvätný text Tóry, má byť z vnútornej strany ramena nad lakťom, približne vo výške 5. rebra, čiže vo výške, kde je srdce, má byť pri srdci. A potom sa tie čierne remienky 7-krát obtočia okolo ruky. Potom sa nasadzuje modlitbový remienok na hlavu, doprostred čela
medzi oči, ale nesmie byť pod úrovňou vlasov. A takisto sa o hlavu prichytí spomínanými remienkami. Tento obrad, zvyk nosiť pri modlitbe modlitbové remienky, ktorými sa upevňuje Tóra na tieto časti tela, pochádza z Biblie, má biblický základ. V knihe Deuteronomium čítame takéto nariadenie. Uložte si tieto moje slova do srdca a do duše a priviažte si ich ako znamenie na ruku a nech sú ako znaky medzi vašimi očami. Ďalej Pán Ježiš hovorí, že si zväčšujú strapce na šatách. Aj táto skutočnosť má biblický základ. Pán hovoril Mojžišovi, hovor Izraelitom a povedz im, aby si urobili na okrajoch plášťa kistky, čiže strapce, oni aj ich potomci. A na každú kistku nech pripevnia šnúru z belasého purpuru. Kistky vám budú slúžiť na to, že keď na ne pozriete, spomeniete si na Pánove príkazy, že ich máte plniť. Toľko kniha Númery. V súčasnosti nosia Židia kistky, čiže tie modlitbové strapce, na špeciálnom modlitbovom šáli alebo plášti, ktorí si dávajú na seba, keď sa idú modliť, aby tým vyjadrili aj týmto vonkajším znakom, že sa zahalujú do modlitby. Tento špeciálny modlitbový plášť alebo šál sa nazýva talit a bol inšpiráciou napríklad pre vlajku štátu Izrael. Majú radi popredné miesta na hostinách, prvé stolice v synagógach, pozdravy na uliciach a keď ich ľudia oslovujú rabi. Čiže majú radi popredné miesta na hostinách. V tom čase stôl mal tvar podkovy alebo písmena U. Stolovalo sa z 3 strán. Pozor, za stolom sa nesedelo, ale ležalo. Hostiteľ sa vždy nachádzal na pravom konci stola a po jeho pravici bolo to najčestnejšie a najdôležitejšie miesto. Tam sa nachádzal ten najdôležitejší host. Vždy bola, tak povediac, bitka o toto miesto. Neraz sa viedli určité zákulisné boje, zvady a hádky. Kto obsadí miesto po pravici hostiteľa, to najdôležitejšie miesto. Farizei a zákonníci veľmi radi mali toto miesto. Ale nie na hostinách, ale aj v synagógach veľmi radi obsadili tie prvé miesta v prvých laviciach. To miesto sa nachádzalo v blízkosti akejsi prenosnej pohyblivej archy, v ktorej opäť boli vložené zvitky s textom Tóry, ale aj zvitky s textom učenia prorokov. Toto miesto vždy patrilo tým najvýznamnejším členom židovskej komunity alebo sponzorom, ktorí prispievali na chod synagógy alebo podporovali chudobných. Čiže vyhľadávali veľmi radi tieto miesta, aby takýmto spôsobom potvrdili si v sebe samých, akí sú dôležití, akí sú nadradení nad tých ostatných. Túto Ježišovú kritiku, ktorú vyjadril týmito slovami voči farizeom a zákonníkom, by sme mohli zhrnúť do týchto slov. To, čo Ježiš vyčíta farizeom, je zbožnosť zahladená do seba samých. Teoreticky síce milujú Boha, aspoň to tak navonok deklarujú, ale vo svojom srdci milujú seba samých. Zamilovali sa do svojej vlastnej zbožnosti, ktorá im dáva akýsi pocit a vedomie dokonalosti, zbožnosti, akýsi pocit nadradenosti nad tých ostatných. Toto Ježiš kritizuje. Tie veci, ktoré praktizujú, nie sú samé o sebe zlé, ale ak človek stratí zmysel, prečo to robí, a skrze tieto veci, náboženské úkony a tradície, začne veriť sebe samému a svojej zbožnosti, tedy nastáva ten problém, kedy už srdce nepatrí Bohu. Kedy si srdcom človek neúctieva Boha skrze tieto náboženské úkony, ale začne uctievať seba samého. Vy sa nedávajte volať rabi, lebo len jeden je váš učiteľ. Vy všetci ste bratia. Slovo rabi doslova znamená veľký, významný. Bol to titul cti a dôstojnosti, ktorý naznačoval autoritu a schopnosť učiť, preto tento titul rabi sa dával iba významným učiteľom zákona spomedzi Židov. Ale predovšetkým tento titul opäť dával tým, ktorí boli takto oslovení, ten pocit nadradenosti nad ostatných ľudí. Preto Ježiš hovorí, medzi vami to tak nebude, vy sa nenechávajte oslovať rabi, lebo vy všetci ste bratia.
Preto je veľmi zaujímavé sledovať, koľkokrát v Evanjeliu je samotný Ježiš oslovený ako rabi. Iba raz, a to Judášom. Vtedy, keď prichádza do Getsemánskej záhrady zradiť svojho majstra, keď ho prichádza zradiť boskom, oslovuje ho rabi. Tým je veľmi pekne naznačené, čo sa ukrývalo v Judášovom srdci, v Judášovej mysli. Judáš nikdy neprijal toto Ježišovo učenie, vy všetci ste bratia, vy všetci ste rovnocenní, ale Judáš vždy nosil vo svojom vnútri ten postoj túžby po tituloch, po funkciách, po určitých hodnostiach, ktoré aj jemu by dávali ten pocit nadradenosti a dôležitosti nad ostatnými ľuďmi. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi, lebo len jeden je váš Otec, ten nebeský. Takisto aj titul Otec patril medzi čestné tituly, ktoré sa dávali rabínom, zakladateľom rôznych náboženských, filozofických škôl či členom veľrady. Aj tento titul na jednej strane vyjadroval isté aj autoritu, ale opäť sme pri tej istej téme nadradenosť nad ostatnými. Som dôležitejší ako tí ostatní. Ježiš teda hovorí, ani otcom nevolajte nikoho na zemi. Máme brať tieto slova doslovne? Niektorí to tak aj robia a vyčítajú napríklad aj nám, katolíkom, že napríklad duchovných oslovujeme titulom otec. A používajú práve túto argumentáciu. Ježiš povedal, ani otcom nevolajte nikoho na zemi. Teda ani svojho rodiča, ktorý nás biologicky splodil, nemáme nazývať otcom. Určite toto Pán Ježiš od nás nechce, veď konec koncov 4. Božie prikázanie znie cti svojho otca a svoju matku. Aj keby dnes možno mnohí privítali iné znenie tohto prikázania, možno cti svojho rodiča 1 a cti svojho rodiča 2, ale Božie prikázania sú nemenné a teda aj samotný Boh používa to oslovenie Otec v tom 4. Božom prikázaní, cti svojho otca a cti svoju matku. Ako si teda máme vysvetliť tieto Ježišové slova? Najskôr musíme pochopiť, čo znamená otec v hebrejskej kultúre. Keď niekto povie, toto je môj otec, alebo si to povedzme opačne, keď niekto povie, ja som otec a toto je môj syn, tak na prvom mieste Hebreji nemyslia na biologické plodenie. Pre nich je dôležitejšie niečo iné. Toto je môj syn znamená, že v tomto človeku akýmsi spôsobom žijem ja sám. Čiže syn napodobňuje svojho otca. Syn žije hodnoty, ku ktorým ho vychováva jeho otec. Žije, tak povediac, životným štýlom svojho otca. Chce sa čo najviac otcovi pripodobniť. V tomto zmysle slova Ježiš hovorí, máte iba jedného otca, nebeského otca. Nenapodobňujte nikoho na tomto svete. Nenapodobňujte nejaké hodnoty, životný štýl pozemských ľudí. Vy máte jedného otca, ktorý je na nebesiach. To znamená, že vy sa snažte čo najviac napodobňovať dokonalosť vášho nebeského otca a na jednom mieste to aj samotné Sväté písmo hovorí, buďte dokonali, ako je dokonalý váš nebeský otec. Ak teda nemáme nikoho na zemi volať otcom, znamená to, že nemáme napodobňovať život, hodnoty pozemských ľudí, ale iba toho, ktorý nás povolal k životu, toho, ktorý nás duchovne splodil, a to je náš Boh, ktorý je na nebesiach, ktorý je našim nebeským Otcom. Ani sa nedávajte volať učiteľmi, lebo len jediný je váš učiteľ Kristus. V gréckom texte nie je napísané učiteľ, ale ak by sme doslova chceli preložiť ten text, to slovo, tak by sme povedali, že je tu použité slovo vodca. Ani sa nedávajte volať vodcami, lebo len jediný je váš vodca, Kristus. My všetci sme pútnici. Putujeme týmto životom, sme na ceste, smerujeme do cieľa, ktorým je Božie kráľovstvo. Isté býva niekedy veľmi jednoduché zablúdiť, zísť zo správnej cesty, stratiť sa niekde na tejto ceste. Potrebujeme vodcu, ktorého máme nasledovať, aby sme mali istotu, že ideme po správnej ceste, že sme nezblúdili, že prídeme do cieľa. Tým vodcom je Ježiš Kristus. Nakoniec on sám povoláva učeníkov slovami: poď za mnou, nasleduj ma, že budem vodca tvojho života. Poď za mnou a budeš mať istotu, že prídeš do cieľa a tým cieľom je večný život v mojom kráľovstve.
Drahí bratia a sestry, prajem vám peknú a pokojnú nedeľu a požehnaný celý nasledujúci týždeň.